Ak máte náhodou doma poškrabanú lamináciu na okne, či už máte farbu orech, zlatý dub, mahagón, antracit, čokoľvek, tak máme pre vás takéto fixky. Je to fixka, toto je zrovna fixka Irish Oak. Je to teda írsky dub. A vyzerá to teda nejako takto, tá fixka, keď to odbalíte, tak vlastne každá fixka má na stlačanie, to určite poznáte, vnútri je farba, vy keď to stlačíte a máte niečo poškrabané, tak to pekne zatriete a je to v tej farbe a drží to. Je to farba ako sa používa s alkoholom, hej, takže to drží a má to normálne ako spreje, hej, vnútri také ako guličku na rozmiešanie tej farby vnútri v tej fixke a je to skvelé. Používame to už dlhé roky, takže ak by ste mali záujem, tak kľudne vieme vám to objednať, napíšte na mail na doner@doner.sk alebo na našu stránku choďte, alebo na obchod@doner a vieme vám doobjednať akúkoľvek farbu chcete. Ak máte nejaké škrabance, není problém, aj sami si to takto viete odstrániť.